Nachádzame sa na majstrovstvách Slovenska v cyklotriále v Zarieči, ktoré tento rok poriadáme my ako cyklotriálový klub Zariečie. Máme tu bohatú účasť, cca nejakých 60 jazdcov vo všetkých kategórií, od tých najmenších detí v kategórii Promenza až po tých najväčších do kategórie Elite. Sme uprostred sezóny, počasie nám vyšlo, čo sa veľmi tešíme, takisto máme účasť aj zo zahraničia, máme tu jazdcov z Poľska, Česka, do Slovenska. Go! Yes, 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 yes! Preteky sú veľmi pekne pripravené, hodnotím to veľmi dobre. 32 stupňov a trápili sme sa asi všetci, takže klobúk dole všetkým, ktorí to zvládli a bolo to mega náročné dneska. Tento pretek, tie majstrovstvá Slovenska boli pre mňa taká aj príprava na prvý svetový pohár, ktorý je už na ďalší víkend v Norsku a tam sa veľmi teším a uvidím, aký výsledok sa mi podarí vyjazdiť. Kubová Adela, Kotová Stella, Tomáš Korec, Melišíková Kristína, plus Adrián. Najlepší v tejto kategórii Schmidt Tomáš, Kotaj Peter, Samuel Hlavatý.